Predpokladá sa, že glutamát zohráva dôležitú úlohu pri zlepšovaní synaptickej plasticity v oblasti mozgu, ktoré sa zapájajú do regulácie nálady. Terapeutický mechanizmus účinku lieku Spravato nie je úplne objasnený. Dôkazy naznačujú, že blokovaním NMDA receptora liek Spravato spôsobuje prudké zvýšenie uvoľňovania glutamátu. Tým sa zvyšuje stimulácia AMPA receptora, aktivujúca downstream neurotrofnú signalizáciu, čo môže pomôcť pri obnove synaptickej plasticity oblastí mozgu ovplyvnených depresiou.